Dobrý deň, milí diváci, vítam vás v dnešnej relácii Kultúra dnes. Spolu so mnou tu v štúdiu sedí mladá a talentovaná folkloristka Barbora Sakmárová, ktorá je spoluzakladateľkou speváckej skupiny Pirečko. Barbori, ahoj, vítam ťa tu, cíť sa tu ako doma. Ahoj, ďakujem pekne. Funkcia, ktorou som vám Barborku predstavila, vám už určite teda naznačuje, čo bude témou dnešného programu. Bude to folklór, ľudový spev, a to všetko v podaní speváckej skupiny Pirečko, ktoré si dnes bližšie predstavíme. Barborka je študentkou 3. ročníka humanitných vied na Karlovej univerzite v Prahe, kde naďalej rozvíja svoj spevácky talent vo folklórnom súbore Šarvanci. Barborka, verím, že folklór pre teba v živote znamená veľmi veľa. Odkedy si sa mu začala venovať? No, ja sa folklóru venujem v podstate od malička, pretože môj otec pochádza z dediny Olšavica, čo je v Lovodských vrchoch a je to rusínska obec. No a keď poznáte Rusínov, tak určite viete, že vlastne tí Rusíni tancujú, spievajú na každej akcii, či už to je oslava alebo svadba, takže keď s nimi chcete nejako udržať krok, tak musíte poznať piesne, musíte sa naučiť aspoň jeden hlas alebo dvojhlasný spev. Takže asi takto nejako som sa od malička už k tomu... Teda predpokladám, že pri tých Rusínoch si sa určite naučila aj veľmi dobre tancovať. No, musela som. A aj niečo iné. Teda piť veľa alkoholu a vydržať. Keď sme už vlastne spomenuli to spievanie, tak kde vlastne vznikla myšlienka založiť speváckú skupinu Pirečko? Pretože je to veľmi zaujímavé, že také mladé dievča, ako si mi už pred natáčaním spomínala, aj so svojou sestrou, ste založili tú speváckú skupinu, tak kde to vlastne začalo všetko? No v podstate moju sestru a mňa zavolala naša jedna kamarátka na svoju svadbu a poprosila nás, či by sme ju neprišli začepiť. No my sme v podstate ešte vtedy nevedeli, čo to čepčenie obnáša a pripravili sme si nejaké piesne, nejakú choreografiu a keď sme ju začepili, tak niekto to natočil na tej svadbe, potom to pridali na internet, no a po nejakom čase nám začali ľudia komentovať to video, či chodíme na svadby čepiť, koľko peňazí berieme a ako sa voláme, lenže my sme vôbec netušili, že niečo také vôbec existuje ako nejaké také zoskupenia, takže tak sme sa nejako rozhodli, že by to možno mohlo fungovať a preto sme založili tú skupinu. Takže vlastne shodou náhodou, shodou okolností sa to stalo a rozbehla sa vám kariéra. Chcem sa ešte opýtať, prečo napríklad ste si so sestrou nenechali tú skupinu len pre seba, teda aby ste spievali ako duo, ale vy ste prizvali k sebe, ako vidíme aj v pozadí na fotkách, ktoré nám priniesla Barborka, viacerých členov, väčšinou členky, teda speváčky. Teda chceli ste to nejako tú skupinu rozvíjať, rozširovať a podávať ďalej? No tak duo je síce pekné, ako znie to pekne, ale na tej svadbe je potreba viac ľudí, viacej speváčok a hlavne náš spev je založený na trojhlase, takže minimálne 3 ľudí trebalo, no a nie vždy každý môže, každá spevačka na každú svadbu a preto je dobré mať tých členov viac, preto sme zavolali ako keby viacej kamarátov, ktoré určite sa tak nejako prestriedávame na tých svadbách. Určite viac hlasne to znie oveľa lepšie, teda predpokladám. Tuto v pozadí na obrazovke, milí diváci, môžeme vidieť rôzne fotografie skupiny Pirečka, teda vašich členov. Na niektorých fotkách som si však aj všimla, že je tam vás naozaj dostatočne veľa. Tak koľko členov vlastne máte? No dohromady nás je asi 14. Lenže ako vravím, na tých svadbách sa to prestriedáva, kto kedy môže, tak vtedy ide. A keď tam vidíte niektoré fotky, kde je nás veľa na svadbe, tak to je fakt len výnimkou. Napríklad keď sa vydávala práve moja sestra, tak vtedy sme išli všetky. Ale napríklad tak bežne, koľko idete na jednu svadbu? No bežne ideme 5, pretože ideme väčšinou 4 speváčky a jeden chlapec, družba. No a tým pádom vlastne zaplníme auto, čiže ideme 5. Tých družbov, ako si spomenula, som si všimla aj na fotografiách. Aká je vlastne ich funkcia? No, družbovia nespievajú, družbovia sa pýtajú nevesty, či tá nevesta vlastne dovolí partu slávy sňať, alebo nie. No a vlastne keď dovolí, tak my prídeme k samotnému čepčeniu a dávame dole partu, nasadzujeme čepiec. Takže keď už rozprávame o tom priebehu čepčenia, ako to vlastne ďalej pokračuje, alebo ako to vlastne funguje na tých svadbách? My sa s nevestou stretneme niekedy pred polnocou, nasadíme jej na hlavu
takýto veniec, čo sa nazýva parta. Môžem ukázať áno, na to tebe. super, to by som bola rada. Čiže ono sa to takto položí na hlavu a zaviaže sa to takýmito stužkami, ktoré sú na boku. Aha, čiže musela by som dať si vlasy hore niekde. No väčšinou tie nevesty majú nejaký účes tuto hore, ale aj keď nemajú, tak sa to s tými šnúrkami dokáže nejako zaviazať. A je to celkom ľahké, teda dá sa s tým aj chodiť, myslím, že nie. Hej, ako to nie, to je úplne ľahučké, lebo to sú len také kvety, ale aj keby to bolo ťažké, tak to myslím, že nevadí, pretože nevesta má tú partu na hlave len asi 2 prvé pesničky a potom ju skladáme. Áno. Máte viacero druhov týchto part? Máme asi 8 part, my si ich sami vyrábame, takže tak to je super. Takže nie je problém, aj snažíme sa nejako stále nejaké tie nové party vyrábať. To znamená, že tej neveste dopredu dáte na výber partu, po prípade neviem, či aj kroj požičiavate. Áno, my sa dohodneme s nimi najlepšie na osobnom stretnutí a na tom osobnom stretnutí preberieme, akú partu chce, aký kroj, všetko si to môže vyskúšať, takže keď sa rozhodne pre niečo iné, tak ako kľudne ešte môže Čiže povedať. ste v ústretí. Dobre, dá sa dole parta a potom nasleduje čo? Potom nasadíme neveste čepiec, tento vyzerá asi takto, tiež sa viaže s takýmito stužkami dole. No a odlišuje sa z dediny na dedinu je iný ten čepiec, čiže tiež nevesta si môže vybrať, aký chce. Nemusí to byť tak, že keď pochádza z tej dediny, musí mať presne taký čepiec. Je to len na nej, čo sa jej páči, tak to bude mať. A vidím, že si ešte niečo doniesla. Toto je šatka, to sa aspoň u nás na špiši dáva ešte na ten čepiec. Ale väčšinou to nevesty nechcú, pretože to úplne ten pekný čepiec zakryje. Presne tak, podľa mňa dosť dobre vynikne už samotný čepiec na hlave nevesty, ale tak je to individuálne, predpokladám. Takže vlastne dá sa dole parta, nasadí sa čepiec, poprípade šatka a ako to ďalej skončí alebo ako to pokračuje ešte? No následne je tá nevesta ako keby už ženou, už je vydatá žena. A vtedy väčšinou prídu nejaké veselšie pesničky, že aj tá nevesta už ako keby nemá smútiť. Teda vtedy sa už môže usmievať. Môže sa usmievať. Stáva sa vám teda na svadbách, že tie pocity sú tam rôzne, možno niekto pláče, niekto sa smeje, alebo máte aj vy z toho nejaké také zmiešané pocity, keď čepíte nevesty? No, keďže tie pesničky sú zo začiatku také pomalé a smutné, ešte do toho ten trojhlas, tak vtedy to je veľmi dojímavé. Napríklad máme tam aj pieseň, keď ideme k rodičom a vtedy väčšinou rodičia plačú aj nevesta, niekedy aj nás to dosť dojme. No a potom, keď príde družba a ten sa pýta nevesty, či chce dať dole tú partu, tak vtedy to je taký vtipnejší moment, lebo niekedy nevesta premýšľa dlhšie alebo nedovolí tomu družbovi, takže je to aj veselšie, aj smutnejšie. Teda po celom tom čepení vlastne nasleduje už redový tanec, hej? Áno. Ono to prejde plynulo do toho radového tanca, pretože my keď dospievame poslednú pieseň, tak ten družba ako keby zvolá na hudbu, aby začali hrať radový tanec a ako prvý tancuje on s nevestou. Tak milí diváci, počuli sme priebeh, ako prebieha to konkrétne čepčenie skupiny Pirečko, no ale my sa na to aj pozrieme v krátkom videu, uvidíte tam ich tvorbu a teda aj niečo o nich. A Ježiši, holubečko, lítala. Ježiš sebe krydelečko zlámala. Lítala ja po polu. Za Janičkom, za Šerdečkom, za zvoľu. Lítala ja po polu.
Tak bolo to naozaj krásne vystúpenie, teda dávam ti za pravdu, že to viachlasné vystúpenie, ten spev je naozaj taký monumentálny a pôsobí tak živšie pre všetkých hostí teda. Čo teda samotné čepčenie znamená pre nevestu a možno aj pre hostí na svadbe? No to čepčenie je rituál, pri ktorom sa slobodné dievča stáva vydatou ženou. Čiže nemalo by to byť veľmi veselé, skôr také smutné. A pre tých hostí je to také oživenie svadby, by som povedala. Nie každý to má, aj keď je to teraz dosť rozšírený trend, to čepčenie, ale myslím si, že väčšinou tí hostia sú spokojní, keď tam vidia to čepčenie. Ty si nám tak prišla folklórne oblečená, teda aspoň v časti. Čo to máš vlastne na sebe? Je to vesta, ktorá je súčasťou kroja? No, ono to nie je vesta, nazýva sa to lajblik. A dáva sa to ako keby ku tej folklórnej sukni, ale toto už je troška modernejšie, lenže je to na taký ten folklórny štýl, tak to približne nejako vyzerá. Čiže napríklad, ako vidíme na fotkách, tak to sú tie tradičné kroje, ktoré využívate. Tam je viacero druhov, to sa tiež líši, záleží na tom, z ktorej dediny ten kroj pochádza. Takže. To znamená, že predpokladám aj záleží potom na pesničkách, ktoré spievate, či už neviem, spišské, rusnácké, predpokladám, keď si spomínala, že si aj z časti Rusínka. Čo napríklad, ak by som bola zo stredného Slovenska, dajme tomu z Banskej Bystrice a chcela by som také tradičné slovenské piesne, dalo by sa to u vás takto zariadiť? Áno, to pre nás nie je problém. My máme pripravených veľmi veľa piesní a ako si spomenula rusínske, spišské, ale aj práve tie čisto slovenské. Takže veľakrát sa nám už stalo, že práve nevesta síce bola napríklad zo Spiša, ale vedela, že druhá polovica hostí na tej svadbe budú napríklad zo západného Slovenska. Tak vtedy nás poprosila, či by sme nemohli pripraviť nejaké takéto slovenské piesne. Pretože predpokladám, že tí zo západu nepoznajú možno veľmi ani to čepčenie, možno tie pesničky a tak. Áno, ani nie, že nepoznajú, ale ani nerozumejú tomu, čo sa deje, nerozumejú tomu jazyku, preto je pre nich možno aj lepšie, keď budú počuť niečo po slovensku. Ty si vlastne spomínala, že si zo Spiša, alebo teda z východu. Chodíte čepčiť na svadby iba tam na východe, alebo sa stane, že idete neviem, na stredné Slovensko, na západ, poprípade za hranice Slovenska? No, my sa väčšinou snažíme chodiť čepčiť do toho najbližšieho okolia, pretože predsa len tie čepčenia sú o polnoci a máme tam aj nejaké mladšie dievčatá. Takže nesieme za nich zodpovednosť a preto sa snažíme fakt byť veľmi čo najbližšie. Ale stalo sa nám už párkrát, že sme boli aj ďalej, napríklad až za Prahou. Wow, to je dosť ďaleko. Je to pekné, že povedomie o vašej skupine sa dostalo až za hranice. Áno, ono sa to šíri možno aj vďaka tomu internetu, vďaka našej stránke, tak sa ľudia o tom asi skôr dozvedia. Porozprávali sme si niečo o vašej skupine Pirečko, ako o speváckej skupine, ktorá sa zameriava, teda ktorej priorita je čepčenie na svadbách. Vystupujete pomimo aj niekde, čo viem, na nejakých vystúpeniach alebo slávnostiach? Áno, tak vystupovali sme už viackrát napríklad na spišských folklórnych slávnostiach, alebo viackrát sme sa zúčastnili aj súťaže Makovická struna. No a keď nás niekto zavolá na nejaké akcie, napríklad nejaké oslavy alebo nejaké dni obce, tak tiež nemáme problém prísť. Čo ak by sa chcel niekto pridať, niekto napríklad z divákov má záujem spievať vo vašej skupine, je to možné? Čo by musel spĺňať? Predpokladám, že by musel vedieť spievať. Áno, kľudne by nám mohol napísať, zavolať, nejako sa nám ozvať. Ale okrem toho, že by mal vedieť samozrejme spievať, tak by sa mal vedieť udržať v tom svojom hlase, pretože ako som už spomínala, my máme založené spevy na tom trojhlase. Takže je dôležité, aby vedel udržať svoj hlas, aby sa nemýlil, aby hlavne vydržal do polnoci, pretože je to dosť náročné, čo sa týka toho načania. Je to stresujúca práca, teda práca koníček? No niekedy áno, niekedy to je stresujúce, najmä keď sa máme dohodnúť s tými nevestami, aby sme spĺňali všetky ich požiadavky. Ale potom, keď už raz si človek na to zvykne, že už chodí každú sobotu napríklad čepčiť, tak to už nie je potom. Preto len je to veľká zodpovednosť, keď sa na vás každý pozerá a na vás je práve ten spev, ale verím, že to dávate na jednotku. Milí diváci, dnes sme sa dozvedeli o speváckej skupine Pirečko vďaka našej hostke Barborke. Ak by ste sa vlastne o tomto zoskupení chceli dozvedieť niečo viac,
určite treba navštíviť internet, a to Facebook pod názvom Pirečko svadobné čepčenie, alebo ich nájdete aj na Instagrame pod menom skupina.pirecko. A Barborka, ja ti veľmi pekne ďakujem za tento príjemný rozhovor a ďakujem, že si prijala moje pozvanie. Ahoj. Ďakujem aj ja, ahoj. No a milí diváci, my sa vidíme v Kultúre dnes už o týždeň s novou témou. Dovtedy dovidenia.